Dobrý deň, už sme tu zase na T-Music Chart. Dneska privítame Lily Allen. Pretradí nám, že nestrpí neschopného chlapa, najradšej relaxuje so svojím psíkom, nebojí sa smrti a miluje vôňu toho, do ktorého je práve zamilovatá. Je to Lily Allen. Ahoj Lily Allen. Ahoj. Tak. Vraj si nebola spokojná s demo nahrávkami tvojho najnovšieho albumu. Ani s nahrávkami, ani s ľuďmi, s ktorými som na ňom musela pracovať. Nevznikal štúdiu, v ktorom by som sa cítila v pohode. Každý z nich bol totálne nechutný a flákal to. Ale podaril sa a teraz ťa všetci žerú. Nie všetci, niektorí si stále myslia, že som parodiou, čo ma strašne vytáča. Aj preto som chcela na svojej najnovšej doske poriadne zapracovať. A som rada, že som zistila, čo všetko som schopná. Trošku som presedla na retro a odkedy som to spravila ja, mnoho ľudí spravilo to isté. Chcela som sa od tej kopírovať, čo dištancovať a posunúť sa dopredu. Takže si sa nikdy neinšpirovala kolegyňami, ako sú Duffy či Katy Perry? Nie, práve, že sa snažím všetké svoju hudbu presunúť čo najďalej od ich štýlu. Každá z nás má proste svoj styl. Ako spomínaš na svoje detstvo? Bola to nepríjemná kapitola môjho života. Dosť často som mávala debky, vtedy som chodievala do môjho orieškového domčeka. Tak som volala svoj bunker. Bol super, pretože nikto nevedel, kde je a nikto sa ku mne nemal dostať. No ani teraz to nie je iné. Debku spôsobuje aj to, že som tak dlhodobo šťastná. A teraz rýchlo. Chcela by si mať deti? Jasné, bavilo by ma vozývať ich do školy a baliť im 10. Fakt. Aký je tvoj najväčší strach? Že sa nikdy nevydám. Čo neznášaš na sebe a svoje nohy? A keď niekto meška, to je hrozné. Aká je tvoja obľúbená vôňa? Vôňa hociko, do koho som práve zamilovaná. Aký kostým by si vybral na maškarný bal? Bola by som obrovským hríbom. Kedy najradšej relaxuješ? So svojím psíkom doma pri altánku. Aká najstrašnejšia vec ti bola v tvojom živote povedaná? Už ťa viac nemilujem. Akú najdôležitejšiu vec v živote si sa naučila? Nebáť sa smrti. Dobre, ďakujeme ti Lily Allen. My sa tešíme už na budúce. A na budúce príde aj k nám Lady Gaga. Takže tešíme sa. Na budúce už budú aj veľa darčekov, noviniek. Môžete sa pýtať na otázky. A ešte niekto sa môže opýtať ešte. Tak nech sa páči. Volajte už teraz na 0800 100 302 342. Takže, tu je, kto? Tu je Zuzka. Zuzka, tak, nech sa páči. Ahoj Zuzka. Čau. Lily Allen, veľmi ťa mám rada. Mám tvoje albumy, všetkých pesniček, aké si doteraz nahrala. Mám ťa aj nalepený na steny. Vieš, rada ťa obdivujem. Ako sa voláš? Volám sa Zuzka Baračová. A kde bývaš? V Košiciach na hlavnom námestí. Dobre, povedz mi číslo domu. 103. Pošlem ti darček, takže ahoj. Čau, ale chcel som sa niečo pýtať. Tak ahoj, čau. Spolupracovali Katarína Ištočková. Hudba, T-Music Chart, scenár, Peter 394.